mala by tam byť, musí tam byť. Nebola doručená, navrhujem tieto body riadne prejednať na najbližšom mestskom zastupiteľstve. Nie je, na základe čoho sa dozvedať informácie, nebola riadne priložená. Neviem, či vôbec je niekde umiestnená na webovej stránke, či je kde sa nachádza. Neviem, prečo sa tak stalo, ale poslanci nemali dosť času sa pripraviť, preto navrhujem obidva tieto body preložiť na najbližšie mestské zastupiteľstvo. To je môj návrh číslo 1. Ďalej si dovolujem do programu, a to miesto bodov 7 a 8, čiže ako bod číslo 7. Navrhujem, aby sme zaradili materiál, ktorý som všetkým poslancom odoslal mailom. Majú ho. Je to návrh dodatku číslo 5 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Liptovskom Mikuláši v platnom znení. Sú to tie veci, ktoré sme tu už niekoľkokrát mali. Minulé mestské zastupiteľstvo jasne ukázalo, že súčasný rokovací poriadok je nedobrý, nefunkčný a nevykonateľný. Videl som, bola plná sála, zasadací poriadok, povedzme si to rovno, je zdrab papiera. Pán primátor si ohýba rokovací poriadok tak, že niečo je dovolené, niečo nie je dovolené, čo nie je dobré. Preto poviem, o aké zmeny sa jedná. V článku 7 navrhujem vypustiť odsek číslo 3. Pôvodný odstavec číslo 4 až 7 sa prečísluje na odstavec 3 až 6. Nový odstavec 4 sa nahradí novým znením, a to nasledovne. Zástupcovia masmédia a verejnosť nesmú rušiť priebeh zasadnutia. Osobitné miesto v rokovacej sále má vyhradené TV Liptov, a to v prednej časti rokovacej sály. Tá sníma a prenáša rokovanie mestského zastupiteľstva. Na snímaný záznam je sprístupnený v rozlíšení minimálne SD. Prosím vás, pán Kúta, len návrhy. Nečítajte. Čítam to, návrh, lebo nemám návrh. Prosím vás, dajte návrhy. Návrhy ste zaradiť do bodu rokovania ako bod číslo 7. Mám 15 minút. Návrh zmeny rokovacieho poriadku, dodatok číslo 6, 5. Nech sa páči ďalej. Vysvetľujem zmeny. Prosím vás, dajte ďalší návrh. Ďalší bod je článok 7, nový odstavec 5. Prosím vás, dajte ďalší návrh, ale zoberiem slovo. Na to nemám. Jeden návrh ste už dali, tak nech sa páči. Návrh, vysvetľujem, čo je v návrhu. Nerozumiem, prečo mi skáčete do reči. Čo si to vôbec dovolujete? Máte ešte nejaký ďalší návrh? Áno, mám ďalší návrh, samozrejme. Tak dajte ďalší návrh. Áno, budem rozprávať tak, ako to... Môžete dať ďalší návrh, pán poslanec. Áno, predložím ho za chvíľu. Tak ho predložte. Návrhy sa predkladajú. Áno, predkladám návrh, odôvodňujem ten návrh. Prosím vás pekne, predložte ďalší návrh, lebo vám budem musieť odobrať slovo. Na základe čo? Hovorím mimo témy? Hovorím k návrhu programu dnešného rokovania. Ja nerozumiem, prečo tu vstupujete. Ja vám to potom vysvetlím, keď budem... Vy mi nebudete, vy nesli môj učiteľ, vy nič nebudete vysvetliť. Vypnite pána Kultána. Nič také, ja mám ďalšie. Prosím vás, vypnite pána Kultána. A to nemáte návrh. V takom prípade opúšťame túto sálu, pretože vypovate ako vulgárny chrapu. Ďalší... To čo je toto za spôsoby? Nie, ja hovorím ďalej. Chcel hovoriť pán Sarkovský. Nový odstavec číslo 5. To sa nahrávalo, takže máte smôr. Hovorí o slušnosti a správaní. Chceme zmeniť to, aby načelník mestskej polície nemal právo vyviesť len tak, koho uzve za vhodné. Článok 8, tam sa menia veci, ktoré hovoria o tom, kedy sa procedurálny návrh zadáva a tak ďalej a tak ďalej. Tieto veci všetky ste dostali. Myslím, že minulé zastupiteľstvo jasne ukázalo, že rokovací poriadok nie je dobrý, je potrebné zmeniť, preto navrhujem túto zmenu. Ďalší môj návrh je... Už nemáte možnosť, vás upozorňujem, nemáte možnosť podpredkladať návrh. Bol tam pôvodne v rozprave prihlásený pán poslanec Slavkovský, viem, že tam už nie je prihlásený. Takže pán poslanec, keď si sa páči, chcete faktickou poznámkou, nevyskúšenie pána Kultána? Takže nie, pán poslanec, elementárne poriadky nedodržuje. Pán primátor s vašou bandou, to je hamba to. Elementárne predpisy základné nedodržuje. V prvom rade sa vy neviete správať. Normálne som ho správal a začal tu pán primátor. Nemá. Oldo, ale Oldo, toto bolo kedysi dávno. Nemá na to nárok. Tak sa správajte slušne. Nemá na to nárok. Kým sa rozpráva k veci, tak mu nemôžeš zobrať slovo. Do skončenia vystúpenia pána poslancov, myslím, neformálneho Kultána a Slavkovského vyhlasujem predstavku. Že pri predkladaní návrhov na zaradenie bodov do programu dnešného zastupiteľstva primátor
úplne neodôvodnené mi odobral slovo, tým zamedzil predloženiu normálnych pozmeňovacích návrhov, čo pokladáme za úplne absurdné, za strach primátora Jana Blcháča, pretože tie body hovoria o citlivých veciach a kauzách, ktorých je on namočený. Vy ste už viackrát teda upozorňovali na to, že správanie pána primátora je nevhodné, že nedodržuje ten rokovací poriadok? Áno, upozorňovali sme na to niekoľkokrát a minulé zastupiteľstvo to jasne preukázalo, keď rokovací poriadok ukladá kto, kde má sedieť a sa to na minulom rokovaní vôbec nedalo dodržať. Primátorovi to vtedy nevadilo, bol zhovievavý na druhej strane, používa úplne iný meter na tých, ktorý mu nepasuje. Dobre, ďakujem.